Takže zdravím vás, kryptonisteri, na mojom videu, na mojom kanáli CryptonVS, respektíve zdravím vás na prvom uh, livestreame v roku 2023 a tým pádom vám chcem zapriať šťastný nový rok. Dúfam, že ste si ho užili, dúfam, že to bolo, alebo teda nie na tresvo, ja som bol na tresvo, ale ja som stále na trezvo. Čiže dúfam, že ste si ho užili tak, ako ste chceli. Ja som bol veľmi rád, že sme boli na kľudnom pokojnom mieste, kde Leo si mohol trošička oddychnúť. Dobre, čo sa týka dnešného live streamu, tak sa pozrieme na zo pár správ, zo pár noviniek a hlavne teda si rozoberieme Bitcoin, pozrieme sa na väčšie timeframy, pozrieme sa aj na menšie timeframy a následne na nejaké zaujímavé veci. Dnes nebudeme ešte rozobrať asi old coiny, teda pokiaľ si ich nevyberiete a, a uvidíme, a, že či to ne, neukončíme len nejakou to väčšou analýzou Bitcoinu, skrz toho, že dnes sa neotvárala aj SAP 500 Market a keď som sa to dozvedel, na čo ma upozornila Olinka, čiže Olinka, ďakujem ti veľmi pekne. Následne som si to skontroloval, lebo stále treba hovoriť tie dené e, informácie, aj keď Olinke verím v tomto tak som bol normálne celý deň sklamaný a už som sa potom vôbec nečudoval, že kvôli čomu zažívame taký deň, ako sme zažívali, keďže tá volatilita je príšerná a tie hodnoty, na ktorých si sedíme, sú viac než katastrofálne, čiže asi toľko k tomu. Dobre, poďme zatiaľ teda sa pozrieť na market, čo sa týka, alebo teda ešte si to tu musím refreshnúť, lebo neviem, že čo sa tu deje. Dobre, čo sa týka marketu, market cap nám sedí na hodnote alebo teda poskočil o do plusu, ako som hovoril dnes je skôr taký ten, ten pozitívnejší deň, čiže nie príliš veľmi pozitívny deň pre môj e, typ tradingu. E, dnes celkovo Bitcoin sa snaží tlačiť smerom hore, zase je na úplne tých istých pozíciách, ako to bolo pred e, predchádzajúcim, e, pred predchádzajúcim e, FOMC meetingom, čiže 16 728 dolárov, čiže zatiaľ teda stojí si a sedí si na tejto danej rezistencii. Čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak tu máme Lido Dao, ktoré fakt že psych je, psychiatricky ide smerom hore, uh, BitDAO token takisto malo um, žiadny z týchto progresov takisto aj Solana, hej, žiadny z týchto progresov už len keď si to všimnete na grafe nie je príliš veľmi zdravý. Čiže preto ja si ešte chvíľočku počkám na Lido, BitDAO token, Solana, ale to sú prakticky tri koiny, ktoré ja mám teda v meritku a v hľadáčku, ale asi si ich budem skôr teda sledovať alebo teda možno ich uh, vytrejdujem až keď príde jednoznačne signál a plus keď sa otvorí SAP 500 market, vtedy by som bol taký ten pozitívnejší pozitívnejší vstup do toho do toho tradingu, keďže dnes fakt, že market lietal zo strany na stranu, alebo teda hej, minimálne teda altcoiny, ako si môžete všimnúť, veľmi pekné gainy spravili. Čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu je Toncoin, Leo Token, Radix, eh, Tokenize Exchange, Pax Dollar a tu už prakticky sme pri stablecoinoch, čiže príliš veľmi lúzrov tu nebolo, aspoň teda, čo sa týka top stovky coinov. Dobre, ako som hovoril, Bitcoin zatiaľ teda hitol tie svoje hodnoty rezistencie 16 750 dolárov, zatiaľ sa teda celý deň točil okolo týchto daných hodnôt, mal jednu takú paličku smerom hore v priebehu niekoľkých minút a následne stagnuje prakticky nerobí dneska sa vôbec žiadna range, je to 50 dolárová range, na ktorú ale fakt, že šialene reagujú oldcoiny, keďže oldcoiny lietajú fakt, že do veľmi zaujímavých čísel a dokonca Solana dneska strelila zhruba od nejakej 8, 8 a 5 minút to možno trvalo až 20%, čiže čo sa týka Solana, tak tam bol nástrel teda dosť riadny a dosť poriadny. Čo sa týka Bitcoinu, povieme si k nemu trošička viac. Dobre, poďme teraz začať tým najdôležitejším, čo som aj sľuboval a to je ekonomický kalendár, keďže sa nám začne tradovať zajtra market. Dnes by sa nám malo už otvoriť, alebo teda nad ráno by sa nám mal otvoriť dolárový index, čiže uvidíme, že aký progres tam vlastne príde na tom dolárovom indexe, ale zatiaľ, čo sa týka tých dní, tak pondelok, útorok nebudú až nejaké také dramatické. Máme tu prakticky zo pár správ z Nemecka, alebo teda inflácia v Nemecku, tá by teoreticky by mohla, mohla trošička rozhýbať market, ale ako, hej, čo sa týka Európy, tá príliš veľmi nerozhýbe stále ten, minimálne ten kryptomarket. Čiže preto ja sa až príliš veľmi tak na európske štáty, čo sa týka takýchto vyhlásení, príliš veľmi nepozerám. Najväčším hej, lídrom toho rozbehnutia marketu býva práve Amerika. V stredu to bude Francúzsko a v stredu, alebo teda Francúzsko bude stanovovať svoje úrokové sadzby. Ináč tie úrokové sadzby aj v Nemecku, aj vo Francúzsku, to sú tie najväčšie ekonomiky najsilnejšie ekonomiky v eurozóne, čiže oni teoreticky by mohli určiť trend pre celú Európu a následne aj rozhýbať trošička minimálne ten európsky market. Uvidíme, že či vôbec na to začne reagovať um, Bitcoin a, a, a kryptomeny, ale fakt, že pochybujem. Čo sa týka neskorších hodín, tak tam prichádzajú dôležitosti, keďže máme v stredu určite livestream, keďže tu máme, ako si môžete všimnúť, budeme mať um, Jolt's Job Openings, takisto aj PMI, to sú veľmi dôležité štatistiky a dáta, ktoré určite pohnú marketom, alebo by teda mali pohnúť marketom a následne najdôležitejšia vec, FOMC Minutes. Prakticky tie Minutes poslednú dobu príliš veľmi nerozhýbavali market z toho, že príliš veľa prekvapení sa tam ani, alebo teda málo čo sa udeje tam, nejaké tie prekvapenia, prakticky oni len zosúmali Realizujú rok 2022, to, čo povedali na decembrovom zasadnutí, hej, čiže to bude taký ten výcuc a následne dajú svoju prognózu alebo vyhliadky na rok 2023, ale to zatiaľ, hej, zmena sa tam príliš veľmi nedá očakávať skres toho, že prakticky oni sa vyjadrili už v decembri, že americká vláda, alebo teda FED ako taký, proste neupustí a nepivotne, čo sa týka navyšovania úrokových sadzieb. Čiže neviem, že či to prekvapí Rozhýbať, či to rozhýbe market alebo nie, ale celkovo zažívame tu dosť brutálnu stagnáciu a to prakticky už spred Vianoc, čiže celkovo by to mohlo mať aspoň nejaký špekulatívny pohyb. Fakt, že skôr si myslím, že to bude špekulatívny. Ďalší týždeň by mal byť oveľa zásadnejší, keďže tento týždeň sa prakticky budú len otvárať markety a hej, príliš, príliš veľa sa tam toho neočakáva. Minimálne teda do stredy by sme mali mať trošička kľudnejšie dni a potom prídu fakt, že streda a takisto aj štvrtok veľa, veľa dáda, veľa správ prídu z Ameriky, čiže uvidíme, že ako to rozhýbe market následne piatok bude Európa ale ako som hovoril Európa príliš veľmi nerozhýba market my budeme mať v piatok neviem že ako ako Češi ale my máme sviatok Čiže v piatok bude sviatok, neviem, ako v Českej republike, a, ale piatok by mal byť dramatickejší, čiže budem sa snažiť prinášať nejaké tie updaty Piatok, bohužiaľ, nie som doma, čiže neviem, že či budem teda môcť informovať o úplne všetko, všetkom, ale non-farm pay, non payrolls a, a takisto aj unemployment rate, čiže piatok by mal byť ten najsilnejší deň, čo sa dát a správ týka. Následne budú mať vyjadrenia aj viacerí, zástupcovia Fedu, viacerí riaditeľia Fedu, čiže hej uvidíme, uvidíme ako to dopadne, ale vyzerá to tak, že minimálne ten ekonomický kalendár nám naznačuje to, že pondelok, útorok, alebo teda pondelok bol celkovo taká trošička múka, útorok asi bude tiež ešte taký trošičku rozbiehajúci deň a následne streda, štvrtok, piatok by mali byť tie e, dni, kedy by sa mal už konečne rozbiehať market. Dobre, poďme teda na nejaké zaujímavé správy, keďže e, to, že Bitcoin zastagnoval a spravil nejakých tých 100 dolárov, tak už e, vidím rôzne komenty a posty, že proste is going to the moon a takéto veci. E, tu na by som upozornil, včera som robil veľmi pozitívne video, alebo teda Chcel som, aby bolo veľmi pozitívne na začiatok roka, aby sme začínali, keďže také je predsa alebo sa hovorí, že ako na nový rok, tak po celý rok. Čiže dúfajme teda, že to pozitívne video odštartuje minimálne tú pozitivitu vo vás, aby ste vedeli ako naštartovať svoje portfólio, ako robiť správne rozhodnutia, čo sa týka investovania a následne zožať tú celú úrodu, ktorú nám bude ponúkať práve tento daný rok 2023. Ale poďme teda na upozornenia a to konkrétne. Chefki. IMF s tým, že táto Kristalína, Kristalína Georgieva tá upozornila, že jednu tretinu globálnych ekonomík alebo teda jedna tretina všetkých ekonomík vo svete zažije recesiu alebo bude zažívať recesiu. Udala dôvody hlavne to, že vidíme obrovské alebo teda ona udala to, že Čína vidí obrovské spomalenie čo sa týka ich ekonomiky, alebo teda nie je tam taký rast, ako sa očakával to isté máme prakticky v Amerike a takisto aj v eurozóne. Čiže tie spomalenia, čo sa týka HDP alebo celkovo tej ekonomiky, sily ekonomiky vo viacerých tých najhlavnejších štátoch je spomalený alebo v tých najhlavnejších krajinách je spomalený a zažíva pomaličké spomalovanie. Otázne je, že ako dlho a ako rýchlo bude vplývať to, to na ekonomiku, keďže to môže rozpútať fakt, že takúto oveľa väčšiu infláciu, o O ktorej tu prakticky sa rozprávalo už jeden celý rok. Následne táto pani povedala, že jediné, čo tu môže zachrániť, alebo čo môže dostať svetovú ekonomiku práve z problémov recesie, môže byť práve Amerika a americká politika, ktorú nastavili vo Fede, že celkovo zatiaľ tam majú teda veľmi silný labor market, alebo teda trh práce, a takisto, že Fed začal reagovať na to, že im začala rásť inflácia príliš veľmi rýchlo smerom hore, tak Fed, mám taký pocit, že jedna, fakt, že Amerika bola jedna z tých skorších krajín, ktorí začali reagovať na tú infláciu. Zase viacerí ekonómovia a viacerí, viacerí analytici, a to konkrétne až dve tretiny ľudí, alebo teda analytikov, ktorí sú v tých najväčších amerických spoločnostiach, tak predpovedá, že Amerika zažije a dostane sa do miernej alebo slabej recesie v roku 2023. Čiže presne to je to, čo som vám rozprával na konci roku a takisto aj na začiatku roku, alebo teda na konci roku 2022, že proste netreba ešte nejako príliš veľmi skákať, hej, že proste zažili sme nejaké dno, aj keď Bitcoin stagnuje pri tých hodnotách, na ktorých zatiaľ teda je, ale netreba ešte fakt, že sa unáhli, čo sa týka toho, že budeme sa mať všetci lepšie a kúpujme si lamba, berme si UV a tak ďalej a tak ďalej. Myslím si, že je to um, nie príliš najrozumnejšia vec, ktorú môžete spraviť práve v tento daný čas, keďže fakt, že ekonomika, ešte len, ešte len tie dopady sa ukážu v tej ekonomike a títo 23 ekonómovia, alebo teda dve tretiny z tých 23 najväčších inštitúcií ekonómov, tak tí upozorňujú na to, že proste recesia sa blíži do Ameriky a treba pravdu povedať, že ani oni nevedia, že či bude vlastne taká tá jemná recesia, alebo nie keďže o recesii sa tu prakticky tieto finančné inštitúcie ani nevyjadrovali a to ešte do konca roku 2022, vtedy sa začali lámať v decembri, v novembri sa začali lámať trošička tie reči okolo recesie, ale celý rok, od začiatku roku 2022, len si spomente, ako FED a takisto aj Európska únia rozprávala, že inflácia nás trošička zaskočila, ale recesia nám nehrozí vôbec, máme to plne pod kontrolou, všetko bude v poriadku, a čím sa blížime ku koncu roka, tak zrazu začali meniť ten daný žargon, že asi sme to trošičku viac precenili, ako sme mali a proste dostávame sa do problematických vôd, ale ten soft landing, ako chcel Pavol, nevyzerá to tak, že to bude až také najmäkšie pristatie, alebo teda, že či vôbec dôjdu do toho mekého pristatia, aké stále ešte očakávajú. Čiže uvidíme, čo prakticky povedia v piatok na Fed Minutes alebo Federal Open Market Committee Minutes. it's či tam niečo zaujímavé zhrnú alebo nie, ale takisto aj ďalšie náznaky proste nám poukazujú to, že práve ten, tá najväčšia bublina, ktorá odštartovala rok 2008, môže prasknúť a to sú práve nehnuteľnosti, kedy Yahoo Finance alebo Yahoo Money tí napísali takýto veľmi pekný článok ohľadom toho, že strašne veľa ľudí v Amerike, ktorí si zobrali hypotéku v roku 2022 sú vodou alebo sú v mínuse a tam máte viaceré možnosti ako čerpať e, tie svoje hypotéky. Majú tam aj dokonca nejaký HFP. He, Ej, alebo nejako tak, tak je tá skrátka. Um, pozrite si Jeffa Cardona, mám taký pocit, on robil uh, veľmi zaujímavé video ohľadom uh, nehnuteľností v Amerike a vyzerá to tak, že nehnuteľnosti budú aj naďalej vyklesávať v Amerike uh, a úrokové sadzby budú aj naďalej stúpať, keďže Fed zatiaľ teda neoznámil uh, prestanie navyšovaní úrokových sadzie. Prakticky bolo to navýšenie o 50 bazických bodov v decembri a očakáva sa, že bude ďalšie navyšovanie. Aj tých 25 bázických bodov v takomto danom čase môže veľmi negatívne vplývať na ľudí, hlavne tí, čo zarábajú trošička menej peňazí. Čiže hej, toto celé sa tam začína kopiť, celé, celé to tam začína dosť vrieť. Fakt, že strašne veľa ľudí, ktorí si zobrali pôžičky na nehnuteľnosti v Amerike, tak sú, dostávajú sa pomaličky do... do neschopnosti splácať tieto svoje pohľadávky a hypotéky, čo môže spustiť. Akože keď jeden človek prestane splácať, dvaja, hej, ono to nebude mať príliš veľký dopad, ale tu nás sa bavíme o tom, že 450 tisíc ľudí, tých, čo si požičalo hypotéky v treťom kvartáli, sú, hej, 60% z týchto daných ľudí proste sa dostáva do platobnej neschopnosti, čo môžu byť obrovské, obrovské problémy, ak to dáme do takého celonárodného meritka, Čiže to toto sú také tie problémy, ktoré zatiaľ teda vidíme na začiatku roka. Toto je úplne na tom najhoršie, že zobrazí sa to všetko až nejako ustáli to, že aký priebeh by mal byť na celý rok až v prvom kvartáli. Čiže ak bude mega, mega turbulentný prvý kvartál, možno si nájdeme už v prvom kvartáli nejaké svoje dno a následne sa začne ustáľovať aj tá ekonomika, ale zatiaľ by sme, to dávam presne to isté upozornenie, ako som dával minulý rok na začiatku roka 2022 nebude najpríjemnejší, rok 2023 bude najne, alebo teda nebude takisto najpríjemnejší rok, ale dúfajme, že teda v roku 2023 aspoň si nájdeme nejaké to svoje dno a vráti sa nám, vráti sa nám väčšia volatilita do marketu, keďže si myslím, že to je ten najväčší problém, ktorý prakticky pred ktorým teraz stojíme. Keby sa tu vrátila volatilita aj následne ten graf, aj tie supporty, aj rezistencie by boli oveľa silnejšie, aj ten záujem o kryptomeny by sa vrátil, lebo tým, že tu nie je volatilita, tak ani špekulantov tu nedoťahneme a tí špekulanti proste boli tí, ktorí ťahali alebo vedeli vyťahnuť ten market do zaujímavých hodnot, alebo zase položiť hej, ten market do zaujímavých hodnot. Svetové ekonomické fórum tak sa vyjadrilo, že kryptomeny a blockchain technológia aj naďalej budú integrované do modernej ekonomiky, čiže Svetové ekonomické fórum očakáva, že blockchain technológia tu ostane a takisto aj spolu s nimi kryptomeny ostanú v modernej ekonomike, budú zapísané aj naďalej v modernej ekonomike, keďže viaceré dáta a prieskumy, ktoré robili, proste im naznačujú to, že ten záujem o kryptomeny, záujem o niečo nové, hej, o platby, celkovo o iné fungovanie internetu a platieb na internete je na enormných hodnotách a krypto vôbec nikde nejde. Čiže toto sú vynikajúce správy, na ktoré by sme sa my mali Pozerať, že teraz je presne ten najskvelejší čas, aby sme si začali stanovovať hodnoty na ktorých začneme pomaličky, ale postupne robiť tie najsprávnejšie investície, ktoré dúfajme, že nás teda dovedú z dlhodobého hľadiska do nejakých úplne zaujímavých hodnot. Čiže toto je fakt, že veľmi pozitívna správa, čo sa týka ekonomického fóra, svetového ekonomického fóra. Čo už nie je až také pozitívne, je, že Bitcoin OG a takisto aj Core Developer pre Bitcoin Luke Dash junior, tak boli mu odsudzené zhruba niečo 200 plus bitcoinov, čo celkovo má hodnotu cez 3 milióny dolárov. A najhoršie je na tom to, že práve je to človek, ktorý je core developer, je tu trošička dlhšie v tomto danom markete, programoval alebo teda dopomáhal bitcoinu a jeho sieti, aby sa teda zdokonalovala. Mal záujem alebo teda mal určite oveľa väčšie skúsenosti, než my tu možno všetci alebo teda pre, prevažná väčšina z nás čo sa týka bezpečnosti a vyzerá to tak, že bol hacknutý práve jeho Pretty Good Privacy alebo teda PGP kľúče, ktoré majú, ktoré fungujú na metóde, že potrebujete dve kľúče na to, aby ste sa dostali k, k tým zašifrovaným informáciám a on to rozpísal vo svojom tweete, že čo sa vlastne stalo na akú peňaženku išli tie dané bitcoiny proste, on ich už asi teda nedostane, lebo pochybujem že ich dostane odtiaľ. Viacero ľudí na to reagovalo, aj čo sa týka známych populárnych kryptoburz, napríklad ako CZ písal, že budú sledovať, každý bude sledovať túto danú peňaženku. Čiže no, proste, negatívne na tom je to, že uh, Core Developer. Hej, a tu nám okamžite viacero ľudí mu aj tweetovalo, alebo teda keď si pozriete tweet tak viacero ľudí tu nám popisovalo že um, ich to mrzí proste že hej stála sa taká vec ako sa stala ale hlavne veľa ľudí a tak, takisto ja keď som čítal prvýkrát tento daný článok predtým ne som našiel tento článok tak takisto ma napadlo že to je katastrofálna vec pre nás všetkých čo sa týka bezpečnosti skrz toho že proste x kvantum ľudí nemá také skúsenosti ako mal práve tento daný pán z zabezpečením peňaženky a predsa hacker sa dostal k jeho peňaženkám, k jeho privátnym kľúčom a následne jeho peniaze boli odsudzené. Čiže toto môže byť taká negatívna správa pre viacerých krypto ľudí, ktorí sú tu na alebo ktorí ešte len sa rozhodujú, že by prišli do tohto daného sektora, ktorá ich môže fakt, že šokovať a odradiť minimálne skrz tie investície, skrz toho, že ten hej, pre veľa ľudí je problém, čo ich len zapnúť počítač alebo nejakú menšiu vec spraviť na počítači, okrem toho, že kliknú na internet a proste prebrovzujú nejaké stránky. Čiže toto môže byť fakt, že dosť veľká ručná brzda zase môže to byť obrovská, obrovská pomoc pre centralizované burzy, ktoré dostali totálny náklad práve od FTX pádu. Čiže ono, všetko má svoje výhody, všetko má svoje nevýhody, ale vyzerá to tak, že spravili jednu obrovskú chybu, na ktorú ja upozorňujem už prakticky od roku 2021 a to je to, že využíval jeden a ten istý počítač na viacere veci. Čiže um, mal tam uh, kryptopeňaženku, mal tam kryptokľúče, alebo teda mal tam svoju bitcoinovú peňaženku, uh, bitcoinové kľúče, alebo teda privátne kľúče k tej danej peňaženke, uh, brouzoval tam, programoval tam a to je taká tá obrovská chyba, uh, o ktorej som aj ja rozprával teraz v tejto danej dobe, čo sa týka bezpečnosti môžete byť oklamaní fakt, že mne sa to stalo trikrát a ani neviete proste v tom danom zhone trafíte jeden deň, kedy proste kliknete na nejaký blbý mail alebo niečo vám príde, vy máte plnú hlavu, pomilíte sa a spravíte prúser. Ale keď si to odseparujete, minimálne privátne kľúče by ste nemali mať online vôbec. Hej. Nie je to taký problém, proste má to napísané niekde v knižke, naťukať si to proste, má to niekde na papieri a proste vyťukať si to potom, keď to potrebujete online, je to oveľa bezpečnejšia forma, ako to mať uložené na počítači. Zase chápem, že keď si chcete kontrolovať e, svoj účet a máte nejakú bezpečnejšiu, lepšiu peňaženku, e, ktorá je zašifrovaná iným spôsobom, než e, hej, 1, 2, 3 kódom, 1, 2, 3, 4, e, čiže hej, je to oveľa pohodlnejšie to mať práve v počítači, ale neoplatí sa to a preto práve ja stále na to upozriem, že Najlepšie, čo môže byť, kúpte si hardverovú peňaženku, vaše peniaze by mali byť rozdelené na viacerých peňaženkách, preto viacero ľudí, keď sa ma pýta, že ktorú peňaženku si vybrať, treba si vybrať viacero peňaženiek. Nikdy neostanete pri jednej peňaženke, je to oveľa bezpečnejšie mať vaše financie uložené na viacerých uh, formách peňaženky, či už si dáte niečo na Exodus, aby ste mohli robiť transakcie, kedy sa vám chce, kedy potrebujete teda na peniaze a uh, zvyšné peniaze, ktoré máte faktže na dlhodobo dať na nejaké hardverové peňaženky, kde privátne kľúče si neuložíte vôbec do žiadneho fajlu, netreba si ukladať fajly, hej, že e, seed, wallet, alebo nejakého takto, že by ste to rovno na skrine nemali, keď niekto príde na návštevu a už plus ďalšia bezpečnosť, o ktorej rozprávam fakt, že od tých mojich chyb, ktoré sa stali, lebo mne sa to stalo a kvôli tomu som musel kupovať nové zariadenia, je mať úplne separé počítač na kryptomeny. Dneska si viete kúpiť MacBook Air, hoc aký počítač, hoc aký starší počítač eh, si viete kúpiť za lacnejšie peniaze, ak sa rozho eh, rozhodnete investovať fakt, že tisíce a tisíce eh, vašich zásob, úspor, tak proste by ste nemali pozerať na to, že vyhodíte 150 alebo 200 alebo 300 dolárov alebo eur za hardverovú peňaženku. Je to nepomer k tomu, čo vám to môže priniesť v budúcnosti. Keď tam zainvestujete napríklad teraz nejakú tú menšiu sumičku a následne spravíte 10 alebo 100 x, tak hej, proste tých 300 eur nikdy neobanujete. A to isté aj s počítačom. Mali by ste mať nejaký starší počítač, hej, napríklad kúpili ste si nový počítač, ten starý úplne, ale že úplne vyčistíte a budete ho mať čisto a čisto na krypto. Chcem skontrolovať niečo ohľadom kryptomien, idem si pozrieť na svoj starý počítač, vymením tam baterku a vybavené, hej, na to, aby ste si skontrolovali konto alebo išli na burzu, vám stačí jeden počítač, pri ktorom budete sami vedieť, že proste na tomto počítači idem robiť nič, nedem stahovať nič, nedem nikde, proste neriešim nič, len klik, klak, a hotovo, idem tam a tam a vybavené. A to isté by ste mali mať aj s telefónom, hej, prakticky každý alebo teda skoro každý mení telefón každý druhý, tretí rok, čiže ten starý proste, hej, využívajte aspoň ako backup na, ako kryptopeňaženku alebo niečo také. Čiže len také menšie upozornenie, lebo fakt, že môžete si všimnúť, že proste tí hekery si nájdu cestičku aj k tým najzdatnejším, najmožno opatrnejším ľuďom, akým sú. Dobre, ešte jedna takáto správa. Solana zatiaľ teda žije, vystrelila, ako som hovoril, nie 14%, ale dokonca bolo to zhruba nejakých 22% po week, ale pochybujem, že sa to dalo predať. Zatiaľ ja teda stresy ohľadom Solany nemám. Myslím si, že toto je mega nezdravé a ono to prakticky musí Vyklesať, hej, lebo takéto, takýto progres nie je e, proste príliš veľmi normálny. Pozrieme sa možno aj na Solanu niekedy, ale zatiaľ čo sa týka chainu, lebo mňa zaujíma viac chain práve teraz, alebo teda jeho sieť ako to, že na akej cene je lebo proste Solana nemá dobrý rok a nemala dobrý rok 2022, hej, vďaka e, kolapsu FTX a viacerých ďalších iných správ, Heku, Serum a tak ďalej a tak ďalej, čiže hej, uvidíme, že či teda budú mať lepší rok 2023, zatiaľ teda začínajú tento rok veľmi statočne, aj keď nie príliš veľmi zdravo, ale statočne. E, a ešte jedna posledná správa, BMB. vyzerá to tak, že si chce ochutnať krypto e, alebo teda blockchain technológiu, decentralizovanú technológiu a bude využívať práve spol CoinWeb, ktorá bude využívať BNB Chain na to, aby vytvorili uh, Blockchain Loyalty Program, čiže nejaký vernostný program pre zákazníkov. Najprv to bude otestované v Tajsku a možno, keď to bude mať nejaký úspech a BNB bude vidieť, že pre tých svojich zákazníkov uh, to má celkovo význam a prináša im to niečo, uh, tak to možno príde aj do našich krajín. Čiže toto by boli správy na dnes. Ja vám zatiaľ prajem veľmi pekný deň. My sa vidíme v ďalšom videu a a zatiaľ, čaute v novom roku.